Je tu ďalší diel série Rondovo quiz. Mám 4 životy, 7, 6 nápoved a žiadne ovplyvnenie a slabý internet. Medaila olympijské hry, Nagano, zlatá. Sila priťahuje predmety k zemi, gravitácia. Československý muzikant s Vlastimilom Brodským sa volá Noc na Karlštejne. Čo sa meria touto stupnicou? Rýchlosť vetra. Pálivosť paprík. Scovilleho stupnica. Beaufortová stupnica je rýchlosť vetra, ale pálivosť paprík. 3 životy. Asi rovnaký súčet, iné tu nevidím. 49,57, na spodu je to 37 plus 20 je 57. Palivo z paprík. To by som nepovedal. Kolumbia, má tuším dolar. Alebo peso. Dám peso predsa len. Peso. Poslancov národná rada 150. Češi majú 200. Sa volá Schindlerov zoznam. Neumedzené napovedy na 3 úlohy. Dobre, takže budem to môcť využívať. Ťažká to sa zíde. Cava espresso, Taliansko. 10 deleno 0, 0 sa deliť nedá. Chorvátska, Jadranskému moru ideme. By malo byť vo Viedni. Dobre, zatiaľ by som vedel všetko aj bez nápoved. Môžem to použiť aj tu. Petr a Pavla. Zakladať. Kúpať sa? 43, kúpať sa. Dobre. To bol len tip a ešte raz to mám tu na povedu. Prenesenie významu, metafora. Nobelová cena za literatúra Seifert. Lednicko-Valtické areály, Južná Morava. Dobre, na povedi mi skončili. Mona Lisa. Leonardo da Vinci. Medzi sveta diele nepatrí Rusko. Na ruské podnebie má vplyv Golský prúd. Na vlajke Brazílie nenájdeme farbu červenú. OK, 2018, no. Švédsko, 2018, pred 5 rokmi. Švédsko. Možno, že je 79. Jupiter, 79. Mesiacu. Národné obrodenie. Sephora. Kozmetika. Bude to čierne, to srdce ide nadol, čierne srdce nadol, otočené nahor. Ačko. Nokia Fínsko. Prezident na 5 rokov. Rovnaký rok 92. 92. Microsoft 75.
zobaczymy, jak to wola. Ladislav Fuchs. Ladislav Fuchs. Spalovač mŕtvola. To čas býva Ladislav Fuchs. Top 09. A 4 210 297. Jeden, dva, tri, štyri, šeska. Šesť z druhej strany, štyri, šest. Asi to bude priemer šesť. CV, curriculum vitae, životopis. Otca Tibetu, Dalaj Lama. Karlov most, kamenný. SUV nie je motorka. Čo sem nepatrí. Tupý uhol je tuším. Iba v tomto jednom štvorke. Alebo toto je zase donútra. Aj to môže byť niečo. Dáme 5. Dobre, spokojnosť.